Brawlerky, síce som povedal, že posledné video z Brawl Stars bolo tamto, ale to neznamená, že nemôžem na mojom druhom účte. Toto je inak môj level 1 účet, hej, tak to prosím odignorujte. Dáme prvé Jam Grab s Nitou, hej, pretože Nita je... Nita, to nezmeníte proste. Potom mám ešte jeden účet, kde nehrám, to mám tiež na videa potom. Super Spring Trapy. Ty vole. Prvá prehra z Jam Grabu príde rýchlo. Inak potom vám jednu vec ukážem, hej. To, čo sa mi stalo, ty vole, to bola legenda. To je jednoducho easy dávať sloviny na tomto účte, keďže je to taký... No, jednoducho sú to takí tipci, ktorí to ešte tak nemajú natrénované hranie. Oni nevedia, že mám iné účte, ale dobro. Prosím, zmiluj sa nado mnou. Ty. Friend Jesse. Ty vole, ja tak nemám na Jesse. Asi sme sa zamerali na zlý tým, no? Ale robia niečo blbo, všetci kolektujú Jimmy spoločne. Čiže keď zabijeme jedného, zabijeme všetkých a... Koltko, čo robíš? Prosím, Koltko. My sme teraz ovládli celý stred. Oni sa k nám neodvážia. Koltko, most, ty stiež Slovak, ja to viem. No prosím, nerob teraz trhloviny. Jo, ale ty si aj tak urobil. Dankeschön. No a jediné, čo mi treba, je nejaký ten gen. Zmeni, dobre. Mostko, tak ideme teraz na ostro. Niečo ho dá na smrť, hej. Mostko, nie. Nerob trhloviny, prosím, Mostko. My môžeme ešte vyhrať, ty vole. Tak to nechci. Yes, máme 9-9. Dámy a páni. Toto je natesno, jo? Vyhrávame. A my nemôžeme utiecť, pretože bude remíza, ty dementko. No, dobre, to je jedno. Jeď máme znova countdown, super. Takže mám 9, že mám 10. Teda 9, no ty vole, teraz mám 9. Až, sorry. Dobre, máme 10, super. Vím, dámy a páni. Nejak takto na mojom účte novom. Som star player, to je super. No teraz vám ukážem, koľko slovinov som ti vole na tomto účte dal. Dáme na koniec videa tú čestku, možno, že mi padne nový brawler. Naposledy to bol El Primo. Čiže, idem na úplný spodok, ja by som vám to všetko ukázal. Prvý Jam Grab Victory, druhý Jam Grab Victory, prvý Siege, čo ma invitol kamoš, preto som na ňo mohol ísť Victory. Duo, sme štvrtí boli, hej, to ignorujte prosím, s digitálnym prom, tento tu núbko. Potom prvé miesto hneď, to je easy, Victory na Jam Grabe, potom Vine na Solej, prvý. Duo Vin, ďalší, potom ďalší Duo Vin. Štvrté miesto, je strašne blbé. Budeš prosím ťa ticho, Alex. Štvrté miesto, potom prvé miesto, zase v sole. Solo. To sa nedá jednoducho. Solo potom, ďalší Jam Grab výherný, ďalšie solo, ďalší Jam Grab, čo sme prehrali. A teraz to je tentokrát, čo sme vyhrali. A výhra. Výhra bola jednoducho veľmi dobrá. No, ignorujte prosím vás Valexa, on je jednoducho raz taký. Môžeme dať ďalšie solo. S trochou šťastia, dámy a páni, dáme win. Hneď ďalší, pretože... To je niečo, čo na tomto určite nevymeníte. Oh, dneska je dosť blbá mapa na soloviny. Ale zhilarské. Čiže... Zničím čestku a uvidíme, ako na to pôjde. Tu ma šeli.
Ježišeli. To jednoducho nevieš hrať. Vidíš? Nie, prosím, ja sek. Seklo to, ty vole. Dobre, 7 našťastie mám minus 0. Aj keď tu nám to až tak nevadí, pretože to je... No pučeť. Viete, to dáme čestku teraz. A nebol tam nik nový, ale máme koľko na upgrade konečne. Po dlhom čase. Čo mám ten týždeň, dobre. Petuj, brokada, petuj. Prosím, Valek, udrž hubu. Nie. Čo ty robíš? No čo asi? Nie, vyhrávam solo, vieš. Vyhrávam solo. Ujde mi chyta. To je jednoducho, Shelly mi nechala čestku. A ešte Shelly zabije mňa, aby ste z toho niečo mali. Môžeš byť prosím ťa ticho, ale kde si fakt otravný. Otravnejšiak digitálne pro. Otravnejšiak digitálne pro, ty debile. Ups, ja a debil. OK, prosím vás, ignorujte Valexa, on tu čaká na strich, hej, prosím. Ja som ťa zbúšiel srať. Dobrý deň. Dobre, dámy a pani, Valex je už raz taký, hej, prosím vás. Už te, dám ti padáka, lebo... Nemáde. Robí blbosti. Ty vole, vážne si Shelly myslela, že ma killne. Ježiš, dobre, Maco mi ukáže, á, to je Bo. Dobre, Bo. Maco, chod za ním. Buď môj bodyguard. Ty máš 7, vieš, ja mám 8, väčší kráľačky. Maco ťa teraz odkľúči, kamoško, si mŕtvý, čo si ho pokojím. Mal som tam druhého. Dobre, môže byť prosím ticho, ale... dobre, mám plus 8, keď som dal ďalší solo vinznitu. A máme revart hore v Trophy Road Wake. Dobre, ďalej... Wow, 108, dámy a pani. To sa mi ešte nestalo. OK, skúsim teraz poprosiť digitálneho pra, ne Valexa rozhodne, že či tomu tam nepôjde na one, aby som mal tú lepšiu česku. Poko za 19 gemy, chápete? Potom... Lebo si idiot. No dobre, digitálne pro, díky. Ideme na hejs, dobre, poď. Toto môžete brať ako tipy a triky z Nitu, akorát, že trošku netradičné, hej. Dobre, takže toto je video tiky tipov. Nie, to som točil, ty debile. Tak sa tam strihal. Hej, najhoršia séria na tomto kanáli, nie? Toto radšej robiť nebudem, dámy a pani. Lebo Valexovi šibe. Prosím ťa, nebudu, nerob za seba debila. Hej, kto je tu šibnutý? Nie to veľmi ako dobrá není na hejz, hej, to môžem, môžete chvíľať dobre, ďakujem, ale... Na barli ho už absolútne nie. No lebo na tačom sme u tipy a triky, že by? No tak ja čakám na toto, ja sa tu vyskúram, ja nechcem. Dobre, už zmlkni šok. OK, ty tam Piper, dobre. Robíš hop a skok, ty vole. Ona má taký heavy damage, ty vole, jak večerné kino, hej. A to hovorím s radosťou, pretože ja mám rád večerné kino, ha. Robím si sranu. Neznášam ho. Dobre, dám ti ho po videu. Jezde, som kilo tam. Jak král. No, idz po Maco, idz si Maco. My vyhrávame. O trošku. Jaj, to ten kanon tam robí taký heavy damage, ty vole. Dobre, však ho hoď na vežu, keď chceš. Máme win! Podľa mňa je Star Player digitálne pro.
Valex, ja to nezajímá, prosím ťa. Už buď ticho, okej. O, je, 60. Okej, teraz musíme dať ešte iný mod. Jaký tam je ešte dneska taký mod? Okej, je tam ešte jeden a ticket event je tam tiež. Okej, skúsme teraz Roborumble, podľa mňa tam je. Teda bol na mojom hlavnom účte, čiže by tam mal byť. Hej, Valex, poprosť digitálneho práv, okej. Okej, to je trošku idiot, ale dobre. No jo, je to tu, okej, díky Valex. Aspoň niečo si úspešný, okej. Dáme? Už iba na ňu počkám, hej. Okej, ide. Toto berte ako pokračovanie typy a triky, prosím. A ignorujte všetko, čo povie Valex v tomto videu. Je nič. Nie je pravda. Poď si boxerista. O, inak, ak ste náhodou nepochopili, tak to je môj level 1 účet. Preto neupgradujem a prečo preto je Nita taká slabá, ale dobre. Už som... Okej, dík Ginny za pomoc. Aj keď som skoro nič neurobil. Dobre, prosím, ale že buď ticho. OK, Jean, prosím, neumieraj. Za chvíľu mám maca veľkého. Maca teraz skáča, poď sem. Mám maca, kde ho teraz hodíme? No počkáme si zatiaľ na veľkého robota a uvidím potom. Čo vymyslím? Tých bokterisov čím viac, hej, prosím. Jean, urob niečo. No už je veľký robočík, teraz je najväčší, najlepší čas hodiť z veľkého maca. A nech sa tam pekne pobie. Môj maco vyhľadová konflikty, vieš. Viete. Viac som zabudol. Bráňte sa ich telom. Dobrý Jean. Teraz to bude zafraje. Prosím, Bosko. Dobrý Bosko. No tu máš, maca, sa s ním pohraj, prosím. Ty vole, ono tak rýchlo zničil vata. OK, to nebude také dobré, hej, prosím. Lebo je to level 1. O, oni akože obidva zmreli. Dve minúty 18 na účte, na ktorom sa to lepšie hrať nedá. OK, dámy a páni, čiže na záver videa si dáme jedna čestka. Nič, no a druhá čestka. Nič. OK, majte sa krásne, brawlujte a čau.